Krásny deň z veštiarne u Verony. Čo nám prinesie október? Vodnár. Rodina. V rodine vám idú troška problémy, ktoré sa budú dnes celým mesiacom. Máte tu nejaké nedoriešené záležitosti, veci, ktoré idete riešiť a nepôjde to tak, ako by to malo ísť. Aj úradné záležitosti, ktoré idete riešiť a budete z toho nervózny, stres. A na základe toho vám potom budú tu hádky. Čo sa týka pracovnej oblasti, aký budete mať, v práci sa vám bude dariť, aj keď nie každý deň bude rúžový. Máte tu troška hádku, konflikt s nadriadeným, ale zvládnete to, nebojte sa. Čo sa týka finančnej stránke, aký bude celý október, no tých peňazí nebudete mať moc, hlavne nie na rozdávanie. Budete musieť veľa vecí kalkulovať, preratávať, aby vám to vyšlo do ďalšieho mesiaca, ale vždy si poradíte a nájdete to riešenie. Aká bude u vás láska, vodnár? Láska bude u vás úplne prekvitať, tak sa môžete tešiť, budete mať krásny mesiac plný lásky, pohody, šťastia. A čo máte pre seba spraviť? Máte v prvom rade byť bez stresu, relaxovať a odbúrať všetok stres. Ďalšie znamenie tu máme ryby, takže ryby, rodina. Vy ste ako na hojdačke, raz je dobré, raz je zlé, ako keby ste nevedeli, čo chcete, očakávate troška viacej od blízkeho partnera, ale viete, že nie je to až také možné. Takže raz bude dobré, raz bude zlé, ale pokračujete ďalej. Čo sa týka pracovnej oblasti, v práci zotrvávate, práca vám pôjde veľmi dobre a aj získate. Podarí sa vám niečo splniť, to, čo od vás očakávajú. Tí, čo nemajú prácu, ryby, ukazuje sa tu, že ide vám nejaká výhodná pracovná ponuka. Čo sa týka ohľadom peňazí, peniaze boli, sú, aj budú, tak to aj beriete a aj to berte tento mesiac. Vždy si viete poradiť. Aká bude pre vás láska? Takže je tu staršia žena. Táto staršia žena vám zasahuje do vášho vzťahu. Takže treba si s druhou polovičkou sadnúť, porozprávať sa, hlavne, že sa vám to nepáči a vy viete, čo ako ďalej. Čo máte pre seba spraviť? Máte vstúpiť do svojho vnútra a spoznať svoje lepšie ja, vnútorné ja. Ďalšie znamenie máme barán, takže barán rodina. V rodine v pohode, hej, idú vám tu správy ohľadom detí, hlavne čo sa týka synov, ktoré budete riešiť celý mesiac, ale poriešite to úplne bez problémov. Nejaké rodinné stretnutie tu máte, baráni, ktoré ako oslava, posedenie bude veľmi dobré a pre relax, oddych. Čo sa týka pracovnej oblasti, čo sa týka práce, máte stres, psychiku oslabenú, nejde vám práca tak, ako by ste chceli a premýšľate aj nad zmenou, ale vydržte ešte, nerobte unáhlené závery, to sa upraví. Peniaze. Ide vám správa, ktorá vás veľmi poteší, to znamená, ide vám nejaká menšia suma peňazí, ktorú máte v ceste a milo budete prekvapení. Ale dlho si ich neužijete, lebo budete vedieť, čo s nimi naložíte. A ostatné peniaze, hej, potešíte sa výplate, aj keď nebude toľko, ako má, ale pokračujete ďalej. Milí barani, aká bude pre vás láska na tento mesiac? Robíte si obrovskú nádej. Je asi u vás stagnácia, alebo ak máte partnera, s ktorým vám je dobré, tak očakávate od toho veľa a myslíte na spoločnú budúcnosť. Čo máte pre seba spraviť v tomto mesiaci? Máte si užívať život na 100%. Žijete teraz v tomto okamihu. Ďalšie znamenie máme bík, takže bíci, čo bude pre vás dôležité v rodinnom kruhu.
Vy tu máte troška problémy v škole s deťmi, idete to riešiť so svojou drahou polovičkou alebo s manželom, s mužom, partnerom. Ako keby sa podarilo hlavne synom niečo v škole spraviť, čo budete musieť riešiť a vás to moc nepoteší. Ale ostatné sa to ukludní, idete ďalej. Čo sa týka pracovnej oblasti, tak tu máte troška hádky, konflikty, nespokojnosť, nejde vám robota tak, ako by ste chceli, niečo sa nepodarí, ale samozrejme nezúfajte, obratí sa to aj na lepšie. A aj tí, čo tu máte pohovory, hej, ktorí nemáte ešte prácu, hľadáte prácu, tiež tu nie je moc ružová karta na to, aby ste uspeli. Čo sa týka, milí byci, ohľadom peňazí, no máte toľko, koľko potrebujete a vždy si viete poradiť. Aká bude láska pre vás? Máte pri sebe partnera, ktorý vám dá oporu, podporu, je tu spolach a tí, čo nemajú partnera, tak vám ide osudom daný partner. Čo máte pre seba spraviť? Máte sa vydatne vyspať. Je to pre vás veľmi dôležité, potrebujete to. Blíženci, čo je pre vás v rodinnom kruhu v oktobri dôležité? Láska. Láska, láska, láska. Potrebujete cítiť objatie, lásku, samozrejme láska objatie lieči. Takže to bude pre vás celý mesiac také dosť dôležité. Máte tu aj rodinné stretnutie, ktoré vám bude ako keby zohrievať to srdiečko, budete tu mať oporu, podporu, takže bude to veľmi dobré. Čo sa týka v pracovnej oblasti, peniaze vám idú, aj keď ste nespokojní, viete, že vykonávate prácu, ktorá nie je adekvátne zaplatená, ale zostávate naďalej v práci, lebo viete, že iná šanca alebo iná možnosť na zlepšenie tu nie je. A áno, buďte radi s tým, čo máte. Peniaze. Aké budú pre vás peniaze? No máte tu kvôli peniazom hádku s partnerom, ako keby bolo ich málo, stále kalkulujete, preratávate a neviete nejak zlepšiť tú vašu finančnú situáciu a preto vám tu ide hádka, konflikt. Aká bude, milí blíženci, láska pre vás v tomto mesiaci? Tiež máte pri sebe partnera, kde je opora, podpora, láska. A čo máte pre seba spraviť? Máte dôverovať sami sebe. Je to pre vás dôležité. Rak. Čo bude pre vás dôležité v októbri v rodinnom kruhu? Pardon. Byť v tom rodinnom kruhu, byť svojimi blízkymi, zdieľať s nimi každý jeden voľný čas, každú voľnú chvíľu a odovzdávať lásku jeden druhému. Čo sa týka v pracovnej oblasti, máte pocit, že ste v práci, ktorá je pre vás totálne chorá. Práca vás nebaví, nezaujíma, ale peniaze sú treba. Takže chodíte tam troška s nechuťou. Pozrite sa na to z druhej strany. Nie tak, ako to vnímate. Peniaze pre rakov na október. Viete ich zarobiť, ale viete ich aj minúť. Viete, na čo treba. Aj si doprajete, aj užijete. Teraz pozrime sa, milí ráci, aká je u vás láska. Ukázalo sa, že pre vás je veľmi dôležitá a pre vás je veľmi aj dôležitá komunikácia medzi partnermi. Takže keď si vypovedáte všetko, čo vás trápi, idete bez problémov ďalej. A čo máte pre seba spraviť, milí ráci? Máte sa zastaviť a odpočinúť si, ste unavení. Ďalšie znamenie tu máme lev. Takže, milí levi, čo bude pre vás dôležité v októbri? Pozor, zdravie, hlavne prechladnutie. Máte tu PN-ku z dôvodu chrípky,
Takže hlavne teplo sa obliekať, aby ste nemuseli potom byť na PN-ke a celý mesiac budete riešiť aj prácu. Nejde vám práca tak, ako by ste chceli. A to máme vlastne aj odpoveď na prácu. Takže peniaze, aké budú, viete si ich zarobiť, viete nájsť vždy riešenie, aby tie peniaze prišli, ale u vás dlho nie sú. Dlhšie sa zarábajú a ľahšie sa míňajú. Takže porozmýšľajte, kde je chyba. Aká je u vás láska? U vás láska je, ukázala sa svadba, bude to koniec nejakého vzťahu alebo manželstva, čo máte a premýšľate nad novým vzťahom, alebo končí vám jedna kapitola vášho vzťahu a začínate novú, lepšiu. Čo máte pre seba spraviť v tomto mesiaci? Máte hovoriť pravdu. Nemáte veľa vecí skrývať, ale byť s tým na svetlo. Panna, aká bude pre vás rodina dôležitá v mesiaci október? Takže pre vás je rodinné zázemie dôležité. Máte tu vlastne stretnutie v rodinnom kruhu, pohodu, oporu, podporu, takže stretávanie v rodine áno, je ďalej. Máte tu kľudné obdobie, bez nejakých hádok, bez problémov. Čo sa týka pracovnej oblasti, sa vám darí, máte tu úspech, ale pozor na neprajníkov. Je tu niekto, kto vás chce o ten úspech obrať. Čo sa týka financií, peňazí, dajte pozor, máte tu zlodeja v prvom rade pri sebe, ako keby vás niekto chcel obrať o peniaze, ktoré si ťažko zarobíte, ale ak porazíte nepriateľa, máte tu veselosť, radosť a peniaze vám idú. To, čo dáte, bude vám zdvojnásobnené, vrátené. Aká bude láska pre vás v tomto mesiaci? Budete sa pretvárovať. To znamená, ako keby ste nebola úprimná voči partnerovi, niečo vás bude trápiť, ale budete veľmi premýšľať, či mu to máte povedať, alebo či jej to máte povedať, hej, že budete sa troška pretvárovať. Čo je pre vás dôležité v tomto mesiaci? Máte sa vyplakať. Pláč uvoľňuje stres, psychiku, odstraňuje aj bolesť. Takže vyplačte sa. Ďalšie znamenie tu máme váhy. Takže váhy, čo bude pre vás dôležité v tomto mesiaci? Máte tu cestovanie, odchod niekde, idete mimo mesta, kde bývate a donesie vám to veselosť, radosť, prídete plný energie, šťastia, pohody, hej, a to sa bude niesť celým mesiacom. Čo sa týka v pracovnej oblasti, čo je pre vás dôležité? Máte tu nejakú veselosť, radosť, čo sa týka ohľadom práce, ale aj spokojnosť. Niečo sa podarí, ako keby ste splnili to, čo od vás očakáva nadriadený a máte tu aj pochvalu od nadriadeného. Tí, čo nemajú prácu, je tu aj úspech v nájdení si práce. Čo sa týka ohľadom peňazí, tak u vás je to troška horšie, máte tu peniaze úplne otočené voči vám, je ich veľmi málo, nechodia a ani chodiť nebudú. Máte tu ako keby nepriateľa pri tých peniazoch. Aká bude vaša láska? Láska bude u vás, čaká vás obrovské rozhodnutie. Rozhodnutie, ktoré vás posunie ďalej. Čo máte pre seba spraviť v tomto mesiaci? Máte si dopriať sebe lásku. Ďalšie znamenie máme Škorpión. Takže, čo je pre vás dôležité? Tiež, milí Škorpióni, máte tu niekde ako keby nejaký romantický víkend s partnerom, s partnerkou, kde bude veľmi dobré, viac si vás to zblíži a bude sa to niesť celým mesiacom. Čo sa týka pracovnej oblasti, sú tu troška problémy, nepôjde práca tak, ako by išla, je tu stres, psychika, aj budete už premýšľať na splnenie plánu do konca roka, čo nevidíte moc ružové, ale riešenie nájdete. Čo sa týka ohľadom peňazí,
všetko. Je to ako u vás na hojdačke. Peniaze prídu, odídu, potom nie je nič, zase prídu, odídu. Aká je u vás láska, alebo bude celý mesiac, hej? Máte pri sebe osudom daného partnerku, takže je to dobré. A čo máte pre seba spraviť v tomto mesiaci? Máte chodiť veľmi veľa na prechádzky. Do lesa hlavne, dobíja vás energia. Príroda, hej, na dobitie energie. Ďalšie znamenie máme strelec. Takže, milí strelci, čo bude pre vás dôležité v rodinnom kruhu? Láska, pohoda, peniaze, to sa bude niesť v celom októbri. To sú veci, ktoré budete stále riešiť a je tu aj taká spokojnosť, taký pokoj na duši. Čo sa týka v pracovnej oblasti, takže v práci postupujete dopredu, napredujete dopredu, máte tu, ako keby sa vám niečo podarilo a tí, čo nemajú prácu, majú tu pozvanie na pohovor a budú očakávať na správu. Čo sa týka financií, peňazí, máte tu výpomoc alebo pomoc od staršej ženy z rodiny. Je to nejaká suma, ktorá vás poteší a použijete ju do rodiny. A dosť vám to vyrieši veľa vecí aj veľa situácií ohľadom peňazí. Aká bude u vás láska v tomto mesiaci? Dajte pozor na žiarlivosť, prehnanú žiarlivosť a neopodstatnenú žiarlivosť. A čo máte pre seba urobiť? Tiež vám vyšla karta, že sa máte vyplakať. Dajte všetko von, pošlite to preč. No a posledné znamenie tu máme kozorožec, takže čo bude pre vás dôležité? Dajte si pozor, hlavne ženy, máte tu zdravotné problémy, ktoré vám ukazujú, že budete behať po lekároch a to vám ovplyvní celý mesiac, ale bude to akože všetko v poriadku. Páni, budete si nosiť prácu aj do domu. Ako keby ste nestihli urobiť to, čo je to, čo máte spraviť v práci, tak si to musíte dohodiť domov. Takže pozrime sa ešte na ženy v pracovnej oblasti. Vám práca pôjde ako nič a viete, že za tú prácu zarobíte, idú vám peniaze. Čo sa týka peňazí, ženy, smutok, zlodej, pozor na kabelku, doklady, hej, je tu zlodej a hlavne opatrne dávať, ale peniaze tiež maličko kalkulujete, rátate a tiež tu máte ten výdaj ohľadom vášho zdravotného stavu, čo vás budú stáť peniaze, takže opatrne. Aká bude láska? Váš vzťah sa nenaplňa tak, ako by ste chceli. Túžite po zmene, túžite po zlepšení toho vzťahu, ale niekedy, viete, závisí to aj od nás, aký ten krok spravíme. Stačí kúpiť nejakú dobrú fľašu vína, urobiť si pekný večer a to zlepšenie tu môže byť. Čo máte spraviť v tento mesiac pre seba? Máte mať odvahu. Vrhnite sa do všetkého, do čoho chcete. Takto máme všetko. Ja vám prajem krásny október, plný spokojnosti, lásky, pohody. Samozrejme hlavne peňazí. Teplo sa obliekajte, lebo už je dosť chladno a nech sa vám darí. S láskou v srdci, Verona.